Oczywiście, tak, idę pocieszyć ludzi, co mają radzić, co sa, keď sa machli im. Plánujem urobiť. Ja som zvedavá. Mám nejaký rúž na úst. Náladu mám na prd. Tak som zvedavá, ako sa to padne. A či bude z toho volať. Ahojte, moji priatelia. Tak. Ideme na to. Zuzička, čo hľadáme? Ak to nenájdeme, chytím nervušku a nebude z toho nič. Bude z toho voláčo. Dome si bázu podmýka. Veľa som si toho asi dala. Tak. Tak. Teraz. Neviem, či už som dosť vyblednutá. A nemám tu zrkadlo. Aspoň si zoberiem aj guničku. Že som si to všimla. A že dosť veľa make-upu som si dala takto na zrkadle vidno. Dobre. To je taký štípec, tak gotovo som si dala vlasy. No. Čo teraz? Neviem, či tu mám aj... Biel. Urobíme si ovočie.
Asi už chodia vtáčiky, čo? By radi boli už krmené. Ale nejak je skoro, nie? Tak. To sa mi vypol, no nie že vypol. Tak. Hlavné, že som si púder dala. Transparentný, či ako sa to volá? Že to je na oceakuonu. Tak. A ideme na to. Ako dáme? Tento na môj líca. Aká je to farba? Možno sa mi objavila. A čo som sa koňom? No, hovorím. No. Čo s tou ružovou bude? Inak viete, že Michal Domovko sa včera ženil. Co s týmto urobíme? A toto to vyzerá ako... Tak, teraz budeme potrebovať žltú... A len tak, hala bala, dať.
Мне там ака, ака така. Где ты можем дать ей ближе? Ну. No. Ideme nakresliť ten stromčok. Tak tu máme hnedú. Prečo je ten stromík? Lebo. Ja nie som artista, hej. To je taká paródia. Teraz by sa tam mali ťupkať tie listy, listy, ale tak nahusto, ale nahusto. Tak dáme to v ceruske, že to je zrkadlo. Ceruzko, nakreslíme ten strom. Tak. Nemám tu žiadnu čakomíšu.
Ešte sme od toho ďaleko. Aby to vyzeralo tak ako na obrázku. Asi moc na hrubo mám ty toto konáre. Som si to dotrpkala. A hlavne, že si viem uvedomiť, že kde je tu chyba. Sa to blíži. To obočil. Nenávidím svoje obočie, ale čo milujem, sú moje mihy mihy. Čo čo čo, prečo to nemaluje? Lebo je ma namalované s tou farbou, preto mi to tam nemaluje. No, čo sa stalo s chúďatkom? No. Nie, nie, tam. Tak čo použijem? Pozrieme sa, či tu máme taký dohnieda rúž.
Ja neviem. Ja. No dobre. Potom to pozbieram. A čo s očami? Nie. Počkajte. Ja si na obočie a mi ho nic je. Dobre. Pozriem, aká som pekná. Nie som žiadna artistka, ale no. Dáme si aj lesk na pery. No a kde je? Tu som ho videla.
Tak, to je všetko. Dúfam, že sa vám moje video páčilo. Ak hej, dajte like, dajte smajlíka. Ak sa vám dá. A hlavne tí, ktorí na TikToku zvyknú, ktorí mi minule na TikToku povedali, že chcú mať viac videa. Takže pekne, pekne prosím aj komentík. Budem prísna. Dobre, majte sa.